Chasidov fotím od roku 2019. Začal som v ukrajinskom meste Umaň. K chasidom som sa dostal cez rôzne dokumentárne filmy na YouTube. Zapáčil sa mi vlastne ten ich životný štýl, to ich prežívanie viery, lebo je troška iné ako u, povedzme, obyčajných Židov v odzvukách. A veľmi, keď som teda prvýkrát bol na tej Ukrajine, tak ma to fascinovalo, proste, čo sa tam dialo. No a takže na základe tohto zážitku som začal potom fotiť chasidské púte v poľských mestách, kde sú pochovaní rôzni známi chasidskí rabíni a chasidi z celého sveta vlastne putujú do týchto poľských miest a oslavujú vlastne smrť tých slávnych rabínov. A v podstate chasidov fotím až dodnes a také tie najzaujímavejšie snímky vystavujem vlastne v Stredoeurópskom dome fotografie v priestore, ktorý sa volá Studňa.